taka menšia challenge. No, nebudeme hrať za nejakého Dale'a, 8-bita, Mape'a, Mortisa, Pokegrifa, alebo napríklad neviem koho. Ale budeme hrať za najťažšieho brawlera vo hre. No, neviem, či vôbec najťažšieho, možno mám. Aha, tu. Za toto Bowsa. Ani ešte, ja potom ešte horšieho vlastne. Keď s týmto vyhrajem. A jedna vec, čo je našou úlohou, je na ňom dať 30 pohľadíkov, čo sú 3 miny. Ale bude hardcore, bude skúr. Ten je pre mňa hardcore, neviem. Hral som za ním 3 lidi, ale jedný som nevyhral. Preto mám 0. A to už je hard nevyhrať hru na 0 pohľadíkoch. We are drunk! Dobre. Ide na teammate toho, lebo... Edgar. Ja, to vlastne robí to, čo stále do mne. On náhodou nerobí. Takže máme going 1 win a budeme ide 20 pohľadíkov, nie 30, dáme 20, lebo je to až veľmi ťažké. Ale dáme 20, dneska vyjašel, tak dáme menej, okej? A o pár dní by mohol byť napríklad minus 1 by mohol byť o opening kartoch ďalších. Viem, že už dneska je ďalšie, ale ešte ďalších. Yes, prvý win, ešte jeden win nám treba. Dobre, tak nemám byť na dobre. Epic! Samozrejme. Dobre, čakáme. Takže, jestli má čas, to je docela... Ja viem, že všetko bude, že je strašne OP, ale ja už mám dlho a vôbec som sa nenaučil hrať, tak to nebude jasná. Napíšte mi, jaká je šanca, že vám padne z toho personáža, lebo mne padla. Napíšte mi, jaká je šanca. Aha, tak som dal. Si všetko. Dobre, chytíme toho pejska. Oni ho zabijú. Jeden tento round a máme to. Dobre, za to, že tu nemáme 3 viny, ale 2, tak vám dáme náhradný short, okej? A vlastne to ešte nehráme, ale toto vyhráme. Neviem, prečo nezabijú tých hadov. Dobre, čo nám padne start roku. Dobre, takže to je koniec videa. Ale vidie short.